Po Matahari je Madame de Pompadour na novej scéne ďalším muzikálom autorskej trojice Kákoš, Horniak, Brezáni. Tý libreto o najpôvabnejšej kráľovskej milenke všetkých čias, ktorá všetky ostatné prevyšovala svojou inteligenciou a predstavivosťou, napísali priamo na predstaviteľku hlavnej postavy Sisu Sklovskú. Keď sme hrali Matahari, už sme rozmýšľali, aká bude druhá postava pre mňa. Casanova je takým rozprávačom, už nie tým klasickým milovníkom, lebo prichádza na javisko ako 80-ročný. Pred 50 rokmi, keď som mal 6 rokov, tak som hral prvýkrát presne na tomto istom javisku, na novej scéne. Symbolické je to, že na javisko ma vlastne Madame Pompadour privádza mladý chlapec, ktorého hrá môj syn Timur. Pompadourka, ako ju familiárne nazývala Parížska ulica 20 rokov zo zákulisia, usmerňovala chod francúzskych dejín v polovici 18. storočia. Jej príbeh rozpráva o mocenských hrách, žiarlivosti a intrigách na dvore kráľa Ľudovíta 15. Naozaj sa ľudia dozvedia, kto bola Pompadourka, aký vzťah mala s kráľom, ako dlho s ním fungovala. Má veľmi aj zaujímavý akoby, a takmer súčasný motív toho základného manželského trojuholníku. Aj keď je tam časový rozdiel tých zhruba 300 rokov, že predsa len píšeme to pre súčasného diváka. V sezóne je to v podstate druhý titul, ktorý premiérujeme po Pokrvných bratoch. Je to titul, ktorý je pôvodným titulom. Pompadour, aj keď sa o nej vie predovšetkým ako o milenke kráľa Ľudovíta 15. mala vlastné divadlo, v ktorom rozhodovali iba herečky. Sme sa zišli kamaráti, ktorí sme sa možno niektorí dlhšiu dobu, niektorí kratšiu dobu nevideli, ale sme radi, že sme sa opäť stretli a práve na javisku novej scény. Je jedno, či to bolo 300 rokov dozadu alebo 3000 rokov dozadu, tie medziľudské vzťahy sú stále rovnaké, odkedy je človek človekom. V každom prípade je tento muzikál tanečnejší, živší ako to, čo sme robili predtým, a to som sa snažil, lebo som mal v hlave veľký výkričník, že nevykrádaj sám seba, pretože budeš ukrižovaný veľmi rýchlo. Pre TV Vega, William Šuška.